14. januára sa v pracovni primátora uskutočnilo novoročné stretnutie s predstaviteľmi škôl a školských zariadení. Na tradičnom podujatí s predstaviteľmi mesta sa zišli riaditelia všetkých holíčskych základných, materských i stredných škôl, centra voľného času i základnej umeleckej školy. V mene občanov a svojich spolupracovníkov im primátor poďakoval za doterajšie aktivity, snahu o neustále skvalitňovanie výchovno-vzdelávacieho procesu, ako aj za dosiahnuté výsledky a úspechy, ktorými aj prostredníctvom svojich žiakov reprezentujú školu i naše mesto. Na záver príhovoru primátor pozdvihol čašu a do nového roku popial všetkým veľa chuti do práce, entuziazmu i pozitívnej energie. Vyjadril želanie, aby ich škola či zariadenie naďalej fungovali k spokojnosti pedagógov, ako aj tých, ktorí ho navštevujú.